Mr. Crossbar? Yes. Detegujem odchod z perimetra. Subjekty Alex a Šimon. Vizuálny kontakt, žiaden. Zvukový kontakt, žiaden. Nerozumiem, prečo to robia. Takto ich nemôžem monitorovať. Ani múk. To, že presne čo robili, Šimi a Alex v lese, ja neviem, ale viem si to domyslieť, lebo som dospelý, aj ostatní sú dospelí. Tak asi sa nerozprávali. Povedala by som, keby sme mali sex spolu, my sme absolútne sex nemali spolu. Boskávali sme sa, rozprávali sme sa, to je všetko. Ale určite by sme sex tu nemali na farme. Dobrú noc. Nespech k tomu. Neviem, že sme... Nešli aj do toho lesa aj s tým zámerom, že jednoducho fakt už podľahneme, ale určite ja som aspoň vydržal a jednoducho vydržali sme, aspoň teda ja.